Dobrý večer, prajem pán vodič. Občiansky technický vodičský preukaz. Viete, prečo som vás zastavil? Neviem. Viete, že to je 40-ka? Aha. Prekročili ste rýchlosť, išli ste 41. Viete, aká je bloková pokuta? Viete, aká je bloková pokuta? 1000 eur. OK, vestu máme. Na čo by bola vesta? Čo nevystupujem z auta. OK, to bude za 1200. Pán vodič, a čo tento dezen? Tu vidím, že je o pol milimetra menší. Tu máme za ďalších 1000 eur, pán vodič. Pozrite, pán policajt, tu máte 3 eurá, to je všetko, čo pri sebe mám. A majte sa pekne. OK, pán vodič, prajem vám šťastnú cestu. Čo je, však mne vykradli auto!